Ahoj decka, dneska to bude pecka a ešte jedna vecka. Intro. Dnešné video bude hahul, pretože keď som išiel po ulici, tak mi nejaký týpek kričal sa nahul, takže dobre, ďakujem pekne fanúšik. Myslel si nie sa nahul, ale haul, takže ďakujem. Dnešné video bude sexy haul try on. A užite si toto video. Toto video není v zmysle vychlúbania, každá vec stala 1000 €, takže prosím nezávidte mi, nevychlúbam sa a poďme na to. Prvá sexy vec, ktorú vám ukážem decka, je z Teska. Táto vec sa volá boxerky alebo spodné prádlo. Je to veľmi sexy, je to takejto farby. Je to takéhoto materiálu, takto to cítim, takto to vidím, takto to počujem a poďme sa to teraz obliecť. Takže aby to bol správny hahul, idem si skúsiť tieto boxerky. Myslím si, že v nich vyzerám vážne dobré. Určite, keď budete chcieť niekoho baliť, tak v týchto boxerkách vám to pôjde a ak v nich pôjdete na ulicu, tak budete mať 1000 žiadostí o priateľstvo na Facebooku. Boxerky. A poďme ďalej. Ďalšia sexy vec do môjho sexy haulu je túto okuliare, aby som videl lepšie, haters. Takže myslím si, že mi veľmi seknú a idem vám urobiť havel kolekciu. Ďalšia vec do môjho haulu je tento môj kamarát, ktorého som si objednal, pretože sa ma nepýtajte. A môžete s ním robiť také veci, napríklad ja to nechcem, to on ma núti. Fuj, nerob mi to. Vidíte, ako ma núti môj kamarát, aby sme toto robili? Toto je veľmi dobrá vec. Ďalšiu vec, ktorú vám idem ukázať v mojom mega sexy havle, je táto vec, ktorá bola v oddelení na leto, kúpanie sa, more, pláž. Neviem, čo to je za vec a nejak sa používa, ale myslím, že sa mi určite hodí a zaujme ľudí, keď ma budú vidieť, takže. A teraz vám ukážem havu video ukážku tejto veci. Takže vyzerá to na mne nejak takto. Myslím si, že to je veľmi dobrá vec. Môžete takto chodiť. Proste je to veľmi praktické, pozor na to, hneď vám ukážem prečo. Asi som pochopil, prečo sa táto vec predáva a aký má význam, a to, že keď sa ide kúpať do vody, tak si proste chytíte váš mobil alebo iPod alebo vec, ktorú potrebujete a môžete ju v tom nosiť, aby vám nespadla do vody. Takže myslím, že toto je práve využitie tejto veci a je to strašne super, idem si hneď urobiť fotku a my všetci videli, že akú dobrú vec som našiel. Poprosím vás, aby ste mi nezávideli vec, ktorú vám idem teraz ukázať. Bola veľmi drahá, hej? Toto je taký papier špeciálny, ktorý vonia po takej veci, že papier. Je to veľmi vzácny materiál, preto si ho môžu dovoliť len takí ľudia, ako som ja. Ja ho používam väčšinou ako rýchlu šál, je to veľmi dobré využitie. Ak poznáte moju BFF kamošku Nici Koderovú, tak to mi poradila ona. Je to strašne výhodné, môžete to používať ako šál. Keď máte satana v nose, tak si ho môžete vybrať. Ten je černý jak matematika. Takže toto je skvelé využitie pre tento papier. Kupujte papier. Ja vám chcem povedať, že chápem váš hnev za kamerou, že ste čakali, že budem mať lacnejšie veci, ale som veľmi bohatý človek, takže si lacnejšie veci dovoliť nemôžem, pretože mi to trhá srdce nechať 200 € za jednu vec, keď môžem 500. Ak sa vám toto video páčilo, choďte dať like a odber a všetky veci napíšte mi do komentárov, ktorý z produktov sa vám najviac páčil. A je tu dôležitá vec, ktorú musíte vedieť. Normálny človek, ktorý som ja, si založil YouTube kanál, ktorý budete mať v popisku videa. Choďte tam dať odber, ak chcete vidieť moje normálne videá, ktoré určite budú lepšie ako tieto.
A dúfam, že sa vám toto video páčilo, vieme v spešnom videu. Satan!